No, asi ste si pomysleli, prečo som oblečený takto. To je môj chatový klobúčik, rybienky moje a prišiel som cez ten vchod, aby som natočil ten záber. Týmto som si otvoril garáž. Dnešný vlog bude o niečom úplne inom. Bude o kosení. Niekedy sa pýtam, že čo všetko môžem do vlogu dať, ale hovorím si, všetko, nie? Tak, henty veľkým bystom, tu ideme všetko zrovnať so zemou. Poďme na to. Inak všetkým golfistom poradím, nech si kúpia maliarsku tyč a nech si potom môžu s ňou ruky ponaťahovať pred tréningom golfu. To je taká rada do života. Maliarská tyč a môžete viesť teleskopka a potom krásne. Ak by ste nevedeli. Je to proste nádhera, keď kosíte. Nemáte výhľad žiaden na Tatry, lebo je čo? Zlé počasie, ale pohodička. Je to fajne, podľa mojich predstav, presne ako to vždy robíme. Pokosíme to najprv, potom sa to pozbiera a urobia sa detaily, kosí sa tá časť, kde sa dostanem traktorom, malou kosačkou. Toto zapotom síce naše není, ale kosíme si to, aby tam nezarastlo trávou a nezničil nám plot, tak poďme to tu troška očistiť, jo, jak? Haló, ty počúvaj ma. No, tu sme to zvládli. Akože nehovorím, že to je úplne tip-top, ale sa lepšie ako to bolo. Takže tak. Dvere neotvárajte sa, však idem vás zavrieť. Ja som na východze, musím hovoriť po východnársky, ne? Tá co, si dziga? Dobre. Môžeme pokračovať. Akurát som skončil s upratovaním okolo domu, kosením detailov a nejakých iných záležitostí. A myslím si, že na tento vlog to je asi všetko. Ak sa ti páčilo toto video, také niečo iné, tak hoď like, odber, komentár, hoď všetko, čo sa ti dá.
a užívaj si život, lebo nikdy nevieš, kedy je tvoj posledný deň. A ja napríklad ešte poviem, že veľmi mám rád staranie sa o záhradu, mňa to ukľudňuje. Je to taká pohodička, keď máš tú možnosť. A tak, pekný deň vám prajem a užívajte si život naplno.